tak mňa vždycky viac zaujímal software ako hardware a zaujímal ma veľmi proces vývoja toho softwaru, takže táto špecializácia bola k tomu najbližšie. Tak ona má vlastne kúsok z každej špecializácie, ale čo by som povedala, že tak vyniká, tak je to najviac programovania z tých všetkých špecializácií. Tak ako už som spomínala, tak mňa najviac baví ten proces toho vývoja software, takže to bude určite úvod do softwarového inžinierstva a architektúry softwarových systémov. No, ja som rozmýšľala nad databázami a webom a programovaním a vývoj software a vybral som si programovanie a neľutujem. Takže asi hej. Tak ja som teraz na magistrovi na softwarovom a datovom inžinierstve a v najbližšej dobe si plánujem nájsť prácu v obore, takže to sú také moje plány do budúcna.